Dneska tu vidíš veľmi profesionálny gameplay. Myslím, že sa asi môžeme pustiť do toho. A užívajte Mafia Rise and Fall Part 1. Takže tu máme Rise and Fall, tu máme mladého Salieriho. Tuto typek postáva s kufrom. A tu máme pána Angela. Tak, on len spí. Tohle bude asi ono, co? Vidíš tady jiný auto? Jako sa schoval, nezbedník. Nachádza sa to na Central Islande. Pepones restaurant. Z tejto strany majú zamknuté asi, aby im neutekali bez zaplatenia. Tu máme aj záchody. Môžeš prosím ťa uhnúť? Ďakujem. Uhni. Toto boli ženské dokonca. Toto sa dá aj vychcať. Teda akože nedá, ale lebo my máme vlastný záchod na to. Morello, môžeš prosím ťa? Ďakujem. On tu je ešte potom kuchár. Nie, ale bude tu zavádzať, debil. Toto je ešte potom kuchyňa. Tu sa robia stejky. Už sa kurňa teším. Prekročenie rýchlosti, to by som sa pozrel. Platiť nič nebudem. Dôležité je sa nepreklopiť. Lebo keby sme sa preklopili... Ja sa preklopím, pre tú srandu sa preklopím. Už len kvôli tej hláške, čo tam chlapci dali. Jedeš jak s hnojem! Hej, takže... Krajina je moc pekná, túto typka poťaháme trošku. Odťahová služba. Peťko SRO. Toto je inak, by the way, toto zelené, čo ide, tak to je elektrické auto, ktoré reálne aj existovalo. Takže to nie je niečo vymyslené, čo si vymysleli chlapci do tejto modifikácie, ale reálne také elektrické auto existovalo. Vyrábalo sa od nejakého roku 1907 do roku 1937, tuším. Pokiaľ vás niečo napadne, kľudne sa pýtajte, na nič neodpoviem. Teraz by som technicky mohol ísť rovno. Vlastne môžem ísť rovno. A few moments later. Ale mám pocit, že idem úplne na hovno. Že idem zbytočne obkľukov. Ale nevadí, táto krajina je pekná, takže sa povozíme trošičku. Tento kyblik si nemám, lebo to je taký funny bug celkom. Ktorý buď tam nehali chlapci, alebo proste neviem, ale bolo to fajn. Šéfe! Ano, nejaký problém. Pelik phone. Takže chlapi, jdou se převzít nové pozemky. Nikoho nenechte naživu, mohli by být později trouble. Připravení? Jak nikdy. Kurva, to si píš. Dal ten Pelik a per se jako chlap. Zmrt. Človek si tu zavrie tie dvere. Salieriho te poruší. Toto má byť sedmička. To je akože 7 a toto je K. Ono keby mám nejaký editor, by to bolo lepšie, ale proste 7K. Si tu dali chlapci také logo. No a my si ideme po svojom zase. Takže tu majú skript, že sa proste majú vzdať. Typek síce ešte drží brokovnicu. Ale... Ha, tak všetci sa im tak past vyplatila. Posledne mi aj tak vyhol ruky, že sa vzdáva. A jednám přes prostředníky. Prostredníky. A tuto máme záchod. A toto je úplne najviac top. Vysrať sa, vychcať sa. Pojď do auta, pojdem mým. Fajn, môžu riadiť? Jasne, tady máš klíčky. A pozor na lak, ať to nepoškrábeš. OK.
každý řídí líp jak ty. Ale je super, že hasiči se na to aspoň dívají. A však ono to prestane horieť, to je v pohode. Nie, budem to hrať tak, ako sa to má hrať. Uvidíme, pokiaľ to bude musieť opakovať 500 razy, tak to už bude ďalšia vec, ale... Tak. Vili, poď sem, prosím ťa, nech ťa nič neprejde. Ideme na to. Zdravím, pánové. Zdravíčko, pane. Slyšel jsem, že tady pro nás máte nějakou odměnku. Jo, určitě. Nechci mít žádné problémy. Hej, Taliane, co tu chceš? Tohle je náš flek. Hele, frajere, táhle ti zdržky jak z kanálu. Tak koukej, zmizem, než ti vyčistí obrubník. Víš, kdo já jsem? To víš, že jo. Enio, jedem za tím sráčem. Mám tady vzadu pod sedačkama zrovna jsem daboval, dvě hračky, já jsem daboval to, co dostal teraz celé zdržku. Ať ten debil jde klidně za armádou, skurvíme jim den. A neboj se, já to ještě pofejlím, takže to ještě uvidíte tak 5 razy. Já keď jsem to daboval, já jsem absolutně nevěděl kontext toho. Dobre. Teraz sa len modlíme, aby Willy mal zbraň. Willy, povedz mi, že máš zbraň. Willy, prosím. Á, výborné. Toto je taká asi najsafe metóda, ktorú môžem spraviť. Aj keď ako jasné, že ty sú ako keby boli... No. Toto je taká asi najsafe metóda, ktorú môžem spraviť. Tak, ideme znova. Táhle ti zdržky jak z kanálu. Neměl by si to s tím pitím tak přeháňuješ Peťko? Peťko, dobře, ale neslubujem nič. Willy, máš zbraň? Tentokrát nemá Willy zbraň, super. Takže urobíme to jinak. Přesně tak to nie. A tu brzdí obrubník. Nope. oni sú proste tie animácie ako kamenné stĺpy proste. Výborne, nerada by sa sem musela vracať. Ideme znovu? Dobre, takže ideme znovu. Poď sem Willy, lebo ty zase nemáš zbraň určite. Počkej tady. No, ja si ich tu pekne prilákam. Okos, funguj. Oravin, koľko majú životov? Sorry, ale toto ja nebudem opakovať. Koko... A neboj sa, ja to ešte pofejlím, takže to ešte uvidíte tak 5 razy. Minus 69, to sa mi ľudí. Kur, pi... Ref je život. Boha. Víš, kto ja sem? To víš, že jo. Možno sa to aj raz dozvieme, že kto to je. Keď to budem takto opakovať dokola. Jako počkal pri tom, aký to je pekné od neho. Nič, ja to urobím takto. Willy. Ty budeš veľmi napomocný, keď ostaneš tu. Počkej tady. Kde išli všetci? Je tuto na ceste. Dobre. Len nech tam pekne sú, nech ich prejde električka a ja budem mať kľud. Počkaj. Jedného prešla električka, to je cool. Druhý tu beží. Kam uteká? Nemôžete mi utekať takto po mape a ja potom vás čo mám hľadať, či čo? Ty vole, ja ti snad zatleskám.
Haha, tak ty o tom budu vyprávět ještě týden. Že tento se to ještě hýbe. Vezmeme Willyho autíčko. Pojď za mnou. Hotel už nehorí. To majú pod kontrolou. Abo možno má horieť, ale nehorí. Už sa nechytajú za hlavu, tak asi dobre. Billy, poď sem, prosím ťa. Poď sem. Počkej tady. Nie, počkaj. Poď za mnou. Počkej tady. Počkaj tu. Poď za mnou. Kde ideš? Sem poď. Ďakujem. No tak ten typek mal riadne na malého, skoro prešla električka. Ešte, že nešlo žiadne auto okolo, alebo tak. Minus 69, no. A však to nevadí, to sa... To je tá strata, to... Ten barman, čo nám dal tých 5 obálok, to je v pohode. Sice skrachuje, ale však to nevadí, to nie je náš problém. Počkaj, tých minus 69 je asi za to prekročenie rýchlosti, typujem. Čo som platil tú pokutu vlastne. Dobre. V pohode. To nie je zase toľko. Trošku som ti to oškrel, ale to je v pohode. To sú zanedbateľné straty. Willy, to ako si absolútne z toho nič nerob. Môžu řídit? Jasne, tady máš klíčky. A pozor na lák, ať to nepoškrábeš. Každý řídí líp jak ty. To je úplne v pohode. To sa stáva. Se nenecháme líbit. No to rozhodně ne. Je, že nám zmasakrovali dva chlapy. No to jsou svině. Do prdele. Bolt Ace zelená. Nejrychlejší auto v hře. Čiže jako... No nie, já nezaplatím vám ani cent. Takže toto máme ghetto. Už potom v roku 1930 už tam bola prostě stavenisko. Bola stavenisko. Dobre, toto neviem, čo bol za breakdance. Vezmeme si toto auto elektrické, pretože to len sadneš a už ideš. A žiadne štartovanie. Kľudne môžem, keby som ho aj predbehol, tak by to asi ani nevadilo. No. Ešte, že to nebola električka, že? O, vytrúbim aspoň debila. Sa vleče. Keď sme to testovali, tak typek ako si nemal auto, takže sa spavnul pri plného skladisku, v budúcnosti je to Salieriho skladisko, a išiel peši. Čo by nebol problém, že išiel peši, lenže problém bol, že ty ho máš prenasledovať a jeho zrazila električka. Potom som na druhý pokus sa ho snažil zachrániť, som zvracil ja jeho, aby ho neprešla električka. Posunul sa trošku ďalej, lebo prežil to, zrazila ho druhá električka. Really? Uhni! Dobre, máš šťastie, lebo by som ťa musel vyťahnuť za ty pačesy a rozstrieľať ťa na sračky. Barretku mu narvať do krku. Pohode, Enio. Pro rodinu vše. Rodina je základ, pretože rodina. Rodina sa neopouští. To vedel aj Tommy Angelo. Taková malá bančička, není ani moc veľká, ani moc malá. No ešte aj policajti sa mi tu do toho budú srať. To je výborné. Aj tak som dead? Dobre. Aj tak som dead? Dobre. Tak, frajere, poslední slova? Ježiši Kriste, je tady mrtvá! Jo,
Najdou si tě. Ale čak, ja sa nehýbem, ja šoferujem. Hlavne dúfam, že policajtov tam privediem. Nech to tam môžu rovno aj spísať. My sa presunuli do Elwoodu. Nechcel som to urobiť, ale donútil si ma. Dúfam, že ho teraz niečo prejde, ale tak to už nie je môj problém, že? On by mal pokračovať normálne po tom chodníku, neviem prečo ide v postrede cesty, ale... Well, good luck. Tuto sa dve pani rozprávajú. O tom, čo isto varili. Alebo čo budú variť zajtra. Měl bych pro tebe poslední úkol a nejtěžší. Na to se napím. V té velké uličce vedle parku se usídlili gang zlodějů z vedlejšího města. Je jich tam zhruba 7 až 8 a jsou ozbrojeni. Takže na pálku a pěsti zapomeň. Dám ti k tomu pořádnou pouchačku a střelivo. No, já tu nemám ten Thompson, co mi dal. Dobré, no, tak nemám. Tuto máme ďalších gangstrov, typkov, hajzlov, špinavých. A nič, ja sa schovám. Dobre. Trafili ma, svine. No, a ešte nejaký typek tu bude. Čo mi dá na prdel, pretože neprišiel sem. Dobre, máme to. Výborné. Teraz pohoda už. To som rád. Dobre. To by bolo. Tu sa musím vrátiť. Dobre. Dobre, toto som nevidel. Já ti řeknu, s kým mluvím. S bastardem, co mi neřekne, co veze. Chceš vidět, co vezu? Zasraný samopaly. No, a má to chlapec. Bol až moc zvedavý. Tak. Hlavne sa neprekotiť. Prosím. Jedeš jak s hnojem! Ježišmária, však som bol na kolesách.